zase ideme nejakú hru hrať 99 Dice, ale už sama, lebo tak chcem. Všetky zachránim už deti. Tak. Dobre, idem ako jedno dievčatko, alebo tak. Uvidíme, jak to príde, hej. OK. Tak. Ideme. Že ja tak dnes viem čo. Dobre, ale uvidíme, že čo to bude. Tak to furt vypína. Neviem, to teraz hraje. Uvidíme. Tak sa teším, že konečne to urobíme už. To čo? Dobre. OK, tak berieme si mäso, lebo ja toto furt beriem. Musím to urobiť. Vlastne to tak asi. Tak toto zabijeme. Akože mesa milujem. Dobre, odniesieme si domov. Srandujem, to nie je náš dom, že to on hrá. Dobre. Dobre, ideme zachrániť asi už dieťa. Smer sem. Dobre, toto beriem. To ešte sem asi bolo, nie? Čo sa stalo? Do ohňa? Tak. Tak tu. OK. Aha, to ešte nemáme. No a čo môžem s tým urobiť? OK, guys. To still. 8 tak to je. Už to zobrali. Ideme sem. Počkajte, čo to? Ideme akože sem. To si... Počkaj. No. Ideme zachrániť. Tak koľko sa tu už nabije. Dobre. Tak. Mne sa to nedá tak až. Akože čo? No, to chce so mnou hrať, aj príde, ja sa nebojím. Tak. Vidíte, ja už to zvládla sama. Chápete, toto posledné dieťa neviem zachrániť pod veľký oheň, teda viete urobiť. No čo povieť? Jedno beriem, bo sa mi tak nezmestí, ešte pôjdeme po jedla. Tak. Však toto sa aj dá urobiť, že tak. Ale ja viem asi už tak trošku točiť. Neberiem tak vážne. To mám, že mi toto nezobral. Asi hej. Nie, sem je. Ja potrebujem si zobrať toto 15.
alebo čo. Tak, ja si už to budem stahať. Mapa. Ešte dokončím mapu a tak. OK. Asi dobre, nie? Tak? Jaj. Ale sa krútilo normálne. Čo si zoberiem, ľudia? Svetlo nepotrebujem. Asi 15. Ďakujem, nechcem. Dobre. No čo už. Vážne takto treba trvať, však to zvládneme všetci. Jedno dieťa to je ľahké, ale druhé trošku tak, tretie už tak a toto posledné, oh my shit, tak. No čo? Jedla treba zobrať. On akože vážne, ty čo ja? Oj, mi sa zase nemestilo. Dobre. Ten veľký strom ja ešte nikdy neotvorila, poviem. A na čo ten strom treba takto otvoriť, ak to je nuda? Už sme doma o chvíľku, tak počkajte, že sme nebol, OK. Ideme sem, alebo sem, tak sem. Dobre. Kde pôjdeme? Asi sem. Si neradíme dať čo také bohaté. Tu sme čo ešte neboli? Oj, dobre. A toto, jak príde? Tu, OK. Kto chce so mnou hrať, píšte tam na YouTube do komentára. A ešte meno musíte napísať, ja sa volám Jusa 1, 2, 3. Čo to je, hej. Oh my god. Ja už nikdy nepôjdem, však aj umieram všetko. OK, všetko sa spavilo. Dobre, jedlo zase trošku máme. Tak, najem sa trošičku. Tak. Nemôžem akože hej, čo podávať, tak. Ale skúsime už všetko. Idem zachrániť ďalšie. Uvidíme, že čo. Ja nechápem, prečo toto musí byť. No. Tak. Máš svetla. Ty kde ideš? Sem. Au. Tu čo? Jen môže dať tu už ryba. Ach. Aha, oh my god.
Toto niedobre. Ach! Nič tu nevidím, pomôž mi. Hej, kde ideš? Haló? On len uteká. Hej, za čo, nevidíš? Teraz naj ťa zabijú. Vidíš, ja mám ešte zabiť. Oh. Nie. Oh no. Dobra.